Koľko ste vy dvaja vlastne už spolu? 6 7. rokov. 7. No veď, cca. A vy? 10. Oh. Vidíš, ja si vlastne už ani neviem predstaviť, že by som balil ženu. Ty ani ja si to neviem predstaviť, že by si balil ženu. Prosím ťa, to nie je žiadna raketová veda. Musíš mať po ruke len vždy pár dobrých šťavnatých hlášok, princezná. Vieš, koľko váži ľadový medveď? Dosť na to, aby prelomil ľady medzi nami. Madam, vás si odniekiaľ pamätal. Mňa? Ja už viem. Odkiaľ? Z mojej postele. Ak mi dáte ruku, môžem vám vyveštiť, kde dnes v noci skončíme. Kde? Toto funguje? Prešiel som na tú vysokú školu. Slečna, rád by som vás na niečo upozornil. Na čo? Na mňa. Aj, Tomáško, ty ďakuj Bohu, že už žiadnu ženu nemusíš baliť. No.